nechceš tak. Čo? Nič. Ovečka. I love you. I love you. You love me. I love you. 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 Tuším, to je gej. Dobre, tuším. Nemáš. Mrzí ma to. Z celého srdca. Mrzí ma to z celého srdca. Dojal si sa? Urobil som sa, vieš. Aha. Ale nie si na to ešte mladý. Nie, neboj sa. No ja. Nie. No áno. Však máš ledva oný 15. Či 13, či 14. 12. Aj s topánkami. Ne. Topánky sú. Počkaj, to sme včera? Kedy kupovali topánky? Klameš, včera si celý deň gamblil. Aha. No. Ja mám zapnutý Skype, ne one. Nie počítač, ale Skype. Ja mám zapnutý Skype a som na ňom. Akože som na... No. Ale Viktor na ma počítač. chápe. Viktor chce, vie, čo chcem povedať. Je. Bodaj by som to vedel. Teraz sa nerob. Nerob sa hlúpučky. Ja už zase prší do riky. Ja nič nevidím. Ja, kokos, ja vidím na tebo také čierne oblaky. No. Som prekliatý. Adam, čo si hovoril, keď je pekné počasie? Aj, krásny deň, cecky ven. No tak načušíme to video, on to do zajtra zabudne. Áno. Viktor, prosíme, video. Prosím. Prosíme ťa o video. Áno, Nie o milosť. o video. Presne. Iko, jak to vyzerá? Pozri sa. Fuj, Díky. nemyslím to. Čo? Omylom som vypil hentú hovadinu. Čo je v čaji, vieš, tá... Čo sa už tak rozdrobí. Z toho čajového sáčku. Jaj. Číka. Jeee, však aj tu je oný zverek. Idete potom ešte si za jedno kolo zahrať League of Legends. Áno, prosím. Ja neviem, Čo? Asi. Ale najprv natočme. Čo to? Najprv by sme mohli natočiť. Že Čo? Viktor? Čo by si chcel? Natočme. A o čom by sme kecali? Pome oni. Spraviť baňu. O ceckoch. Ne, o cecky ven. Hej. To akože najprv vy by ste ma tam čakali, že kde som a ja by som tam došiel a zahlal by som krásny deň, cecky ven. Dá s takými babami na pláži. Čo? S takými babami na pláži. Čobo neblázni.
Barbie girl. I am Barbie. Koši, to je strašne spievať. Bože, I am Barbie. Hej, Ja. Ale som spadol. To je Barbie. Ty že I am Barbie girl. ty prestaň. Nerobte zo mňa, debila. Halúzne to sne. I am Barbie girl. Dobre, skika môžeme. Ňou sa už nebavím. Elsimane. Oh my god. Everybody, let's go party. Yeah. A tak to je. Ježiš. Z ktorej planéky ťa pustili, hej Kiko? Zem. Tak to musel byť Pezinok alebo niečo také. Košice, to piče. Áno? Hej. Lebo mi smrdí noha. Nič. Jaj. No, Máte správne ešte ten nejakú dobrú diel. tému. Lebo ja som Čo? zvedavý, lebo čo by ste kecali tu pravidelne. I am Barbie girl. Asi tak. Ježiš, to bolo zabité. Spravili by sme oni. Dobrodúctvo. Však nie? Ja idem naplniť krabičku. No vidíš, ďalšie dobrodúctvo. Ideme krviť kravičky. Ideme dojiť kravičky. Debete som povedal krmiť krabičky. Aj, ja ti dojiť. Ťažko mi šíplo. Jaj! Čo sa stalo? Prečo práve ja? Hej, chceš mať u mňa dom? To by chcel. U teba dom. Ja. Hej, poď. No ja by Utekaj. Viktor, utekaj. Utíkej, Foreste, nestíhaš tu. Odišiel ti bus. Neboj se, babi, metrom ideš o 5. Na čo budu utíkat, když mi jde autobus? Moderný Forest. Das Forest. Forrest Gump. In modern life. Si life. Forrest je najlepší človek. Yeah. Come on Barbie, let's go Barbie. No, nepokračuješ. Raz išlo, že... Ne, to musíš tak. Yeah. Come on Barbie, let's go Barbie. Úpilný element, fuj. Jaký pes. Ty chceš, aby som pokračoval? Nie. I am Barbie girl. To tak. No ty kokos. Ja iba že. To. Aj iba som sa začal rehotať, som mal zavreté oči, než som sa pozrel predu taký creep. Mám dobrú správu. To. Mám dobrú správu. Akú? Raz určite skapeš. Čo? Raz skapeš, určite. Aj ty. Ale ty skôr. Ty skôr, ty si starší. Čo keď som starší? No. Musím ísť tak, ak skapať. Či sa môžeme prejsť autobus. No vidíš? Nikdy nehovor nikdy. Čo? Som ťa tešil. Nič. Čo? Sa tešil, že som bol. Čo? Čo? Ovno! Ovno! Čo? Ty. Ovno? Áno. Také slovo existuje?
Mohol by som niečo Čo? povedať. Chlapi, mohol No. by som niečo povedať. No. Takže díky, že si pozreli tajnú kameru. Zare, ocetne sa na videi ďalej. Debili. Ahojte.